Prejdime k téme. Nedávno som narazil na jednu zaujímavú debatu. Je to debata troch veľmi atypických pánov. Jeden z nich je už známa firma, Dávid Púchovský. A na Dávidovi nie je najstrašidelnejší fakt, že vyzerá ako masový vrah z 80. rokov, ale je to jeho láska k totalitným fašistickým praktikám. Druhý z trojice týchto troch zvláštnych pánov je jeden na pohľad taký nepatrný, neškodný gejko. ale nenechajte sa zmiasť jeho maskou obyčajného radového geja. Ide o Romana Samotného a Roman Samotný je ten hlavný gej. Šéf gejov. CEO gejstva na Slovensku. A tretí z trojice je jeden špekulant, ktorý si z neznámeho dôvodu nechal odrezať svoj vlastný pohlavný út a teraz vystupuje pod pseudonymom Liberty Blake Simon. Je to podobný majster prevleku ako Juraj Srčík, ale mám pocit, že tento je v tom maskovaní ešte o niečo zdatnejší. A keďže jeho pseudonym Liberty Blake Simon je dosť zdĺhavé, tak pre účely tohto videa ho budem proste oslovovať Šimon. Klasický Šimon. Klasický Šimon špekulant, čo si proste odreže svoj a dá si parochňu. For no good reason.